Čaves ľudia, ja som Skylander a po dlhej dobe vás vítam pri ďalšom videu. Bude to upútavka na server GTA San Andreas Multiplayer. IP budete mať v popisku, je to server, ktorý má 25 slotov. Ja som tu youtuber, ako môžete vidieť v čete. A tento server patrí Stinkerovi, jeho channel budete mať v popisku videa, takže sa tam určite pozrite, dajte mu odber, je to dobrý typek, fajn chlap, malý chlap, nič. A on mi ešte aj poradil, že ako dobre natáčať tým frapsom, lebo ja som sa v tom vôbec nevyznal, potom vám poviem v čom, keď vám budem ukazovať. No proste potom vám to poviem, že v čom som sa tam nevyznal. Tak, je to server na GTA. No, IP budete mať v popise, to už som asi hovoril. A bude z toho, ak chcete, tak aj nejaká séria, ale je mi jedno, či chcete, lebo z toho séria bude. A ja som absolútna nubka, vôbec netuším, že čo sa tu všetko dá robiť. Viem asi tak 5 príkazov. A tu mám z toho 3 na papieriku vedľa. Toto bol jeden z nich. Pre tých múdrych, čo to stihli zaregistrovať. A keďže som tu youtuber, tak predpokladám, že tu mám asi aj VIP. A už mám 1 milión peňazí, ak tam dobre vidím. Áno, no. Vidíte, aký som bohatý? A keďže ja tu nič neviem, tak čakám, že do komentárov mi nejakí rozumní ľudia poradia niečo dobré. A nábor na tento server zatiaľ nebude, lebo je tu len 25 slotov a hrávajú to sami admini. Okrem mňa a ešte jedného typka, nevybavujem si teraz jeho meno. No a to som chcel. Príďte na tento server a užívajte si ho. Ja neviem ani, čo sa tu dá robiť, okrem jazdiť s autom, strieľať po niekom inom a otravovať majiteľa, že chcete admina. Ja nič neviem proste, vy to napíšete do komentárov. Ešte raz by som sa chcel strašne poďakovať Stinkerovi. Mám teraz úplne dobrú radosť z toho. Úplne super radosť. Náladu, no to je jedno. No a čo? No nič. Tak prídite na tento server, dúfam, že vás tu zajtra uvidím. Pre tých, čo nemáte GTA San Andreas Multiplayer, tak si ho stiahnite. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa a zatiaľ asi čau čau.